Predstavte si, že rozhodujete majstrovstvá sveta v šachu. Ako by ste rozhodli túto partiu? Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a dnes tu mám jednu naozaj špecialitku z majstrovstiev sveta v bleskovom šachu medzi Janom Nepomniačím a Dubovom Danilom. Dubov Danil bol bielý, Jan Nepomniačí bol čierny. No a ak ste náhodou tento šampionát nesledovali, tak vznikla tu veľmi taká kuriózna partia s ešte zaujímavejším výsledkom. Poďme si najprv pozrieť tú partiu. Partia bola nasledovná. Jazdec F3, jazdec F6, jazdec D4, jazdec D5, jazdec B3, jazdec B6, jazdec C3, jazdec C6, jazdec E4, jazdec E5, jazdec G5, jazdec G4, jazdec F3, jazdec F6, jazdec G1, jazdec G8, jazdec C5, jazdec C4, jazdec A4, jazdec A5, jazdec C3, jazdec C6, jazdec B1, jazdec na B8 a posledný ťah bol jazdec F3. A partia skončila remízou, teda dohodli sa hráči na remíze. No, ale túto partiu teda sledoval a videl, bola samozrejme aj na online-och, aj dokonca je zachytená na kamere, ako ju obidvaja hráči hrajú, ale hlavný rozhodca podujatia za túto partiu teda nedal hráčom pol bod, ale partiu, alebo výsledok partie bol 0-0. Prečo sa tak rozhodol? Rozhodol sa tak preto, pretože v pravidlách šachu je napísané, že v podstate svojím ako keby herným prejavom nesmiete poškodzovať dobré meno šachovej partie a v prípade, že také niečo sa napríklad udeje, tak má rozhodca právo ponížiť výsledok partie o pol boda, čo sa vlastne on rozhodol a tým pádom každému dal 0-0, alebo teda partia skončila 0-0, nikto nezískal ani pol boda. A inak len pre zaujímavosť, Daniel Dubov, ktorý bol biely, skončil vlastne po tomto šampionáte druhý, presne pol boda za Magnusom Carlsenom, ktorý šampionát vyhral. No a ešte taká ďalšia perlička je, že hlavným rozhodcom majstrovstiev sveta v bleskovom šachu alebo rapčachu 2023, ktorý sa hral v Uzbekistane, bol Slovák Ivan Sirový, medzinárodný rozhodca. Medzinárodní rozhodcovia majú ešte také 4 ako keby podkategórie, taký že A, B, C, D. A pokiaľ ste Ačko, Ačko ako keby ten medzinárodný rozhodca, tak to je úplne tá top úroveň, že môžete rozhodovať majstrovstvá sveta a tak ďalej. Takže on už je, neviem či má to Ačko, ale myslím, že už má nejaké Bčko určite. No a bol hlavným rozhodcom a takýto verdikt vydal. Obidva hráči sa teda proti tomuto rozhodnutiu odvolali, ale odvolacia komisia vlastne rozhodla s plným počtom hlasov 3 z 3, že to rozhodnutie hlavného rozhodcu Ivana Sirového bolo správne. Môj názor je, že bolo správne, aj keď možno je to trošku kontroverzné a zaujímalo by ma, čo si myslíte o takomto rozhodnutí vy. Kľudne mi napíšte do komentáru, či by ste v majstrovstvách sveta v bleskovom šachu, ktorý sa hrá na druhej šachovnici s top hráčmi sveta, spravili takéto, takéto štandardné a možno aj pre rozhodcu ťažké rozhodnutie. Budem sa tešiť na vaše komentáre, nezabudnite dať subscribe, odber tohto kanálu, like a do komentáru mi napísať, čo si myslíte o takejto partii a o takomto rozhodnutí hlavného rozhodcu. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.